hosti, ktorí prijali pozvanie a dnešný večer nás poctili svojou prítomnosťou. Srdečne vítame prezidenta Slovenskej republiky pána Andreja Kisku. Ministerku kultúry Slovenskej republiky pani Ľubicu Lašákovú. A čestných občanov mesta Detva pána profesora Milana Kryža. A pána Igora Kovačoviča. Rovnako medzi nami vítame všetkých poslancov Národnej rady Slovenskej republiky, poslancov Banskobystrického samosprávneho kraja, zástupcov štátnej správy, ministerstiev, samosprávy a inštitúcií, primátorov miest a starostov obcí, ako aj všetkých našich reklamných a mediálnych partnerov. Druhý festivalový večer otvorí scénický program Všelijaké cigánstva a žarty, zobrazujúci humor v obyčajoch i vo všednom živote ľudí. Humor sprevádza náš všedný i sviatočný život. Nie nadarmo sa hovorí, že je korením života. Prenikol aj do všetkých druhov ľudovej kultúry, kde má svoje výnimočné postavenie. Humor sa objavoval v ľudových piesniach, v mnohých obradoch kalendárneho i rodinného cyklu, v tanečnom prejave, v ľudovom rozprávaní. V programe Všelijaké cigánstva a žarty odznejú rôzne piesne, vtipné príbehy a iné programové vstupy, v ktorých sa objavujú prvky humoru. V programe účinkujú dedinská folklórna skupina Dobro nás dobrej nivy, Brezinky z Polomky, Dolina z Gemerskej Polomy, Poničan z Poník, Slatina zo Zvolenskej Slatiny, ženská spevácka skupina z Hrušova, folklórny súbor Urpín z Banskej Bystrice a Detva z Detvy. Vážení návštevníci, vzácni hostia, dámy a páni, prajeme vám príjemný umelecký zážitok.
naozaj by sme slieleta, ty tu máš voľa čo, na dimen vodí, čo nie dá? Jaj, no nehorí, jak má tá sa ježdím. Ja neznám ti v tom kochu mojom dajaký zmohne kľapci, cico, tá zený, co ti raz robí? Si komiňara volať, cico? No najskorej komiňara, no a potom bude aj cico. Áno, tebe len toho komiňara. Bo neznám si bola dajaká metlická v tom kochu, odkedy tvoj Imro v zemi. Veď. V zemi nic nebolo. No, ja. Veď my ti veríme. Ale aj komiňar, co ten príde, prepucuje a odíde, to je ľadze len do casu a potom co? No, ja neznám, ja som si kocheste sama nepucovala. Joj, zemi, ani nicoho doma takoho nemám, s tým by som to urobila. A už je to aj na stvrtý rok, co môj Imro na odpocívadle. Zeny, a odtedy to pucovanvo nebolo. Joj, to vrak aj z nás komu. No, ste raz nahaj tak, ale ráno musíš ísť za komiňarom, že ti treba koch vypucovať. No, komu mám to vrakať, no tá, ty si... Ja znám, že som kušťok sprosta. Sluchaj ma. Veti, už keď sa tvoj pominúta, co? Smutok si si zatrimala. A veti si už dávno mohla mať druhého sudcoho chlopa v dome. No. Vera, dobre ti volá, sluchajú. A co ty chceš už odtieraz len dozývať, lebo co? No. Veci ty žena ešte mladá. Polná života. No. A pri chuti. Jaj, ale co by ľudia povedali, že pri chuti? Áno, na ľudí sa ty vyser. Tak. No. Hovoriac dajú, no ale jazykami či koch nevypucujú. Joj, Zenia, to sa dá? Ja neznám, ale Hana Gingalka volala, že sa to dá. No, no a tá, co će raz robiť? Joj, Zenicko, no. Tebe len toho chlopika do domu pozhaňať. Aha. No, aj zhaňať, a si to tak, ako prdy nahore, a deda, koho nájdem, a si ma bude chceť do vicu zemi. Ale no. Akú poreznú. Veď, ale ty si nájdi takoho, co nebude panenku zrať, tak. To ti porobí tak. A bude dobrý. Tak. Jo, ja co ze chlopi, veď to pán Boh len na robotu stvoril, nie na myšlenia. Jo, ženy, ale kušňok až daj aj na to potešenia, no nie? No, ženy, ale aký sa sprosti pritom, ako taký barán. Ženy moje, to ti chlopi nemajú nič v tých hlavkách toho rozumčoku. A keď ide o to potešenia, tá vám ho stráťa na cisto a rozmýšľajú, vy to znáte cím. Známe. No. Známe. Joj, ženy, a kto zná, co to ti chlopi vragajú, keď sa treje štyria na dedine stretnú. No už o tom zeby vragali, už o tom, co aj my ženy. Joj, tá vidista, to sa svine nemoresne. No. Joj, Zeny, a keď vám dá akú cudzú sukňu pri sebe, no, vidia, tak, no. No. Uzaj ako také mladé kohúčiky. Familie moje kohúčiky. A večer, keď im treba manželskú povinnosť plniť, tá ti nevládze. No. A môj zakle vládze. Joj, takto šťašlivý. Zeny, to si treba vybrať. Tak. No, táto. Keď som išiel cez zelenú lúčku, keď som išiel cez zelenú lúčku, posledočal svoju krajevosku, vidíme krajevoska moja, povedže mi tú novú. To je tá krajevoska moja, povedže mi tú novú. Thank you.
Poď. Pomaly ľudia, dobrí, toho viacko, veď trošku tichšie buďte, chúďa, celý deň je na nohách. No, moja, poď. Aj, dosť. No, moja. Moja, poď sem dopredu, nak ťa vidia všetci a chudiatko. No, tichšie. Pán Boh daj, dobrý večer vám prajem. Dobrý večer aj vám, a počuli ste prišli? Juj, zdeľaka ideme a dáke no cohe, či by ste pre toho viatko aj pre nás dáte nemali. A že vraj máte takú svadbu, tak či by ste túto kravičku nekúpili? No. Jaj, len či je tako to súco, lebo ha, to zvolá, ako sa rozčapí a to padá už teraz. Gazda, no. Keby ste vyšli z novej detvy do starej, tiež by ste mali také no rozčapenie. Jaj, ale keď predávam, tak predávam riadno. No, ona sa do rána porobí, nebojte sa, ona sa ale popraví. Aby sa nám ráno bude súca. Túto hostinu. Tak čo, keď máte tú svadbu vraj, či by sa vám to vraj nesekla? No, pravda, že by sa zišla, ale či to tá aj veme na voláko vysnutie. No, všetko má, všetko. Hej, nože, gazda. Keď kúpite, potom môžete obchytkávať. Chore, nie. A či má aj také doklady? Všetko má, ako sa patrí. No, tak na čo a vás by si gazda zobral, keď ste všetko nemali? Mám. Tak ukážte. Aj takú poistku. PZPčko má? Všetko má. Poistená je, aj kuponovú knižku má. Dobre. Sa spýtaj, koľko ich ešte majú. Dobre. Ha, to je dobre. Už teraz nám? Vážno? Moja. No tak čo? Dojednáme sa, len na také papiere sa od nej, no. Jaj, pravda, aspoň že trochu, aby sme sa dozvedeli, dačo. Všetko máme. Ako ináč teraz bez papiera nikde. Pozri to ešte trošku. Meno chovateľa, gazdina, keď prečítam, dohodneme sa, potom budete obzerať. Ďuro vtáčnik, meno zvieraťa, kráva turoňa, pôcový vôľ. Moja no. A počúva na meno, pekne. Turoňa, čak moja. Rok vydania pasu 1905. To už bolo dávno. Narodená bola v 910. 30 rokov bola dievkou. A vedie to nič nie na tom. Nehľadte na jej krásu, ani na jej kosti, že je kus hrbatá, to má od mladosti. No. Honila sa, kedy chcela, keď ju ona zasvrbila. Ale toto, no. Honila sa na Vahaništi, porodila na Blatišti. Monika, kde inde. Malá je frajera, ale hrdá bola, lebo miesto býka milovala vola. Vola, starý, to nechceme. Aby ste vedeli, že vám dačo dáme, tak vám túto krávku na svadbu predáme. A preto chyťte sa vy gazda, alebo gazdina, vašej peňaženky dajte za ňu 500 eur a liter pálenky. 500 eur, veď za to svadbu vystrojím, majte Boha prísadenie. Jaj, gazdina, vy ste z Kerejonej, tejto, že za 500 eur svadbu. Ešte tak rozvod, ale svadbu nie. Nebojte nič, meso s nej povaríte 2-3 dni a potom sa najete, akurát na svadbu budete mať, ako nikda. Akvo meso, vedie to samá kosť. Písan vo roku pána 1905. Vydala obchodná komora veterinárna Zvolen. No, všetko to tu máte na papieri. Gazda. Dobre, no, čak čo gazdina, už máme robiť? To drží pudelár, ja? Ja. No tak, tu máte papiere, gazda. Papiere. Aby čo sa patrí, aby tá krava dlho už nemuseli ste ju notovať, tak ju čo? Zabijeme. Dajte, aj. Dobre. Dobre, gazdina, ďakujem pekne. Ktorú to spívam? Uj, mám som 7 grajciárov. Uj, grajciárov, nosí som ich litom.
chlapci. Spomína sa často pri takejto príležitosti a keď sme sem vstúpili, to slovo Božie. Nie je dobre človeku samotnímu na tomto svete, lebo keby upadol do nemoci alebo voľakého nešťastia, nemal by ho kto potešiť ani pozdvihnúť. Oko jeho padlo na vzácnu devu Anku Kyseľovú a srdce jeho láskou k nej zahorelo. A ja mu v tom chcem byť nápomocný a preto prosím družbu, aby došikoval mladú nevestu. No,
hľadal som ho celý deň. Poza bučky, poza peň. Počuješ to? Bola ona chlieviku, počúvala muziku. Tak. Bola ma do stáji, mala rubáč špinavý. Bola ma na slamu, aby som hľadel na ňu. Ale mne to nesvedčí, lebo je tu starejší. Tuhu máte rohaňu, dívajte sa na ňu. No Janko, mladý zad náš, pozdáva sa ti túto ľava mladá nevesta. Pán starejší, to nie je ona, ja takú nechcem. No ale... Jaj, že nechce. Nie? No veď som to ja, tvoja milovaná Anička, čo si ko mne chodieval. Do sena volávam. Cukor mandle nosievala, tuto ľala na tieto moje panenské líčka boskával. Tak veru ja. Čo moja? Pán starejší, akáže je panna, keď sa ľala tuto napredku chytľa dvíha. Veď tam musí byť samo druhá. Len či to nie je najedená tak. Jojže, samo druhá, pravda, že samo druhá. Ale Leno, teba Janičko moje. Lebo ja som krem teba nikoho nemala. No. S nikým nespávala. Len ak tuto s Ďurom a Paľom. Dva. A Štefan tiež viac ako dva razy nebol. Tri, tak. Ozaj neveľa. A teraz všetci ja vidia, že som ja poctivá panenka, ja teraz s tebou na sobáš pôjdem. Tak veru, chyba nie. No ja, či ja viem, čo ideme teraz robiť. No počúvaj, sem poď moja. No poď. Čo môj, čo? A keby ťa túto Janko vyplatil, pristala, aby si. No šo ja viem, ale myslela by som si veľmi dobre rozmyslieť. Ale dlho nie. Joj, ale to by ho veľmi veľa stalo. No a keľko? 100 zlatých na ruku, ani o grož menej, tak. No na moju dušu, telký peňa. Dajte 100 korun, tá sa aj s tým uspokojí. Tak, noviaci nehodná, radšej očikujte, lebo aj ráno bude mi tu pre nevestinské nedostaneme. Vy sa ja pôjdem sťažovať, ja nechtá robiť.
sa? Na všeobecnú známosť, že rekruti, ktorí boli tohoto roku odvedení, sa majú zajtra ráno o 7:00 poschádzať na obecný dvor. Dalej Richtar im odkazuje, že si majú so sebou vziať sitok vercaj, co budú na vojne potrebovať. Koter si dáco zabudne, tak mu trega. A treba si pribaliť aj teplé gate, lebo mu môže omrznúť. Zeny, jaj, na tej vojne, tam ho naučia more sú, tam, Vera, nebude taký rozbuj došený, jak doma pri materi. Ha. Vera a sitko musí mať na poriadku, nie rozmetanvo po celej chyži. No, tak. A sitko si mu dala do kufíka, jak sa patrí? Sitko, Hano moja, sitko som mu dala, ale samo prvo som staromu dala dačo zachvátiť a potom som aj chlapcovi dala podobienku otcovu aj maternú, že by pomiatal tam ďaleko. Joj, Zeny, že by nebolo tak s tou podobienkou, jak vojacok sa dal odfotiť. No, ale dal sa odfotiť dolu bez, že poďte si frajerku. No ale fotka bola veľká, tá fotku roztrihnú na poli. Joj. No ale to, co to mal poslať frajerky, tá poslal materi. Tá poriadok. Dá mať na hrdena chytro otvaria, jaký dopis hrdy a obziera, krúti fotku. No, hlava burava, kravata na boku, celý môj Jano. Joj, ale už, telo, neblúď. Joj, ja som mu dala patrický a skapuľar. Bo aj v tom cudom svete, keď sa pomodli, tam už pán Boh a zdaj len pomôže. No. Zeny? No. A že by sa ten nezamotal s nejakou nemorečnícou neobriadenou? Jaj, Vera, takvo to sa vojackovi, co je taký prchkej si na predok raz, dva pritriafi. No, Vera, som čula. No, ja se by ten nenalapal dáky, trenírkovie choroby. No, tá to je. Bandilošky, filcošky, kvapienky, syfilisky, kade co ísmo. Zeny, že by mi ten dáku nadheru domov nedotrezol. No, skorej ako nie. Aj s dákom. Nak si dáva bacha na krcmin a hlavne na krcmarky. Ale no. Bo tam, kde som ja slúžil, tam vám bola taká pľuhava to tá krcmarka. Ale taká pľuhava. Ale no. Ako my? Ale keď nám začala nosiť to tú drngalicu, po takom siestom siedmom začala buď krajša a krajša. A jaká pravda z toho vznikla? No, jaká? No, že všetky ženy sa pekne, len my chlopi máme malo vypitujúš. Ale ja to, ty paranico! Čo to? Zeny, co bola Zusa? Čo to? Ja sa tady spokúchaj. A to, čo idete brať v tej kadi? Veľa máte, pomôžeme, Praňa, pomôžeme. Čo to máme? Čo to máme? Dobre, treba pomôcť umývať? Ale tam mi ho zda zradiť, no nie. My si ho zradíme. Bude sa hanbiť, ženy, bude sa hanbiť. A to preš, ma stará. Preš. Aby si nebol sprostý. A to aj apa starý osobný. Aj apa starý osobný. Tá, dobre, počkaj. No, hýbaj, že hýbaj. Ja, ja, ja. Aj poza ušky. A poza ušky. Dobre.
Pazurecký, papa z Pazurecký. No, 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 už dobre, už som šiste aj na chrbte. No, Žižko. Ešte nôžky, nôžky, šo to? Žižka. A to aj kersnemu si musím. Veraj kersnemu. Poď, môj syn. Bo vanča bude ti smrdeť a tlašiť ti bude, aby si vládal ľudí, tak netriele budú. A, vedelo. No, dobre. No, šo to, kadešky. Teda kus pomedzi palce. A pomedzi palsky. Poradne, bo teda repa tam. Pomedzi palsky, pomedzi palsky. A šo zdaj tú hlavu, nie? Pomedzi palsky, hej, šitko, no, šitko. No, dobre, no, dobre, už som šitý. Duška, ešte ťa poučíra. Master, to šo robíte? No, už mám hlavu šistú, chrbe čistý, nohy šistie, šitko už. Vajíčka ešte. Čo? Vajíčka? Vajíčka? Vajíčka nie! Vajíčka! Hlaste, ľudia, čo som sa dožila na mojo staré dny. Ešte len nedávno to lietalo, behalo, volie po posie, zložťa tie podvory a teraz aha, na vojnu ho vyprevádzam. Tak, mám, tak, vera. Ideme tu, nie? Počom. V tie polome pred koštelom teraz. Vľavobok, pravobok, na buzor placu sa poprechádzať a to všetko. Ale keď na frontu bolo treba ísť, to bolo. Čože to? Ale moji starí, keď na pijave bojovali. 3 dni o suchém chlebe a suché salámy. Po padvanu pochodovali. 3 dni. A môj prastarý otec spomínali, že keď zašiala vojna, šrapneli tak lietali, že nevedeli, či boli husár na koniu, alebo koň pri husároch. To je všetko nič, chlapci. To je všetko nič, niekedy čuval. Ku doktorovi. A ešte som len v tým štoku volal vždycku hlavne. Akú máte stolicu? No. Tak je merskú, nie? Ale povie, keď idete na kraj, takto. Tá pán doktor, tak keď riedky je tá 2 metre, a keď husí je tá 2 kopy. Hej, na to bolo. Rekruti, rekruti, už je vám 6. Od pána 3.
Sedajte, regruti, šice na nje. Kufelove, kone na nje. Sedajte, regruti, šice na nje. Keď oni na kone posedali, mamički thank you.
vojači. Yeah.
Zeny, a chlopov kde máte? A na co sa nám chlopí? A zde nejdem drevo do hory nosiť, veta tu je sto chlopov došť. Došť. Joj, a ja by som toho môjho bola privedla, a? Ale je priliepený opošten. No. Tato. A ja som môjmu ablegatovi takto napísala na papierik. Jano, nachovaj svine a chod spať. Ja som s ním takto urobila. Dobre. No, ty si napísala, ale mne môj chlop tak napísal. Idem do krčmy a prídem o 2 hodiny. Ak neprídem, čítaj odznove. Ja. No. Joja, môj isol duchmotrovi zejde z sekery na brusy. No, no. Joj, Zeny, ale no. Ja znám, co tam isol robiť. Co? No co, no co, no gogoliť. No, jaká justícia. Joj, Zeny, toto nic, nic. Idem vám popriť, recme. No len si kujú toho môjho. Tvar bleda. Jo. Telo opadnutvo. Nacisto mŕtvi. Uj. Len keď vám volá, že len mi ruky dajte na zem, a ja uzda jak zajdem. Zeny moje, keď som mu jednu... Čo? No svať sa po tej drbine, tam mu viac ruky nebolo treba dávať na zem, teľokli bu doma. Tak, jo, tak, ja si mu dala. Jaj, ženi moje, ženi. To je všetko nič, čo mi vravíte. Toto vaše trápenia, to je všetko nič. Mm. Ale moje trápenia, a... kde by si videli? Čo zvedá sa? Čo takovo? Jaj, už viete, môj starý tenúrbab. Viete, vraj zomre. Juj, iste veľa palenky žiral. No ja som taká nešťastná, nešťastná jedna žena. Ja vás neviem, čo ide robiť. No aha. Moja, moja hlavička bola. Nohe, nohe. No a čože nohe? Vy nemáte nohe. Každý má nohe. Jaj, čože ja už tu teraz sama budem robiť. No vidíš, Urban, vidíš. Ti sú tu teraz takí vykydnutí, lebo čak ti si tiež tej pálenky nedal pokoj. Darmo som ti vravievala. Urban, nepiteľko, nepiteľko, veď vie, že je to metla ľudstva, ten alkohol. Ale ti si si nedal povedať, len si srebav, srebav. Skoro som si to srdce už na stôl vyložila. Vravím, Urban, veď sa pozrie, ako vyzeráš. Veď si už taký skoro starý, akože vyzeráš ako môj otec, a to ja Boh vie, ako nevyzerám. A tak to bolo. Jaj, no ja som už lena, už lena. Jaj, odpadne ma si o to. Odpadne, chytím. Vodu, vodu! Prečo, prečo nie chlapi? Vodu. Prečo ma nechytajú chlapi? Tak to sme sa nedohodli, povedali, že chlapi. Jaj, dobre, Jano. My sme zabudli. No, ja tak už na druhý raz, no. Troška si dá na ja, ako moja suseda vraví. Len tak decentne. Jaj, hneď mi je lepšie. Jaj, už nebol ani on, Boh vie, aký ten analfabet. Či abstinent. Ale už aký bol, taký bol, ale aspoň bol. A teraz je on tam a ja som tu. No čo ja už teraz tu? No to je kmotra! Poďte, že ho nariekáte, poďte, ja to nezvládnem. Ja som vám celkom taká, taká, ako sa to vrali, paralizovaná od žiaľu. No, poďte, kmotra, poďte, no. No. Keď som išla cez Brezíni, počula som, že zvoní. Jaj, zvonili, zvonili, to moje srdce ťažko rá.
zranenvo zranili ešte viac. Ježišmarja! Komo teraz trepete sa? Chyc ma, Jano, chyc, no, no. Aby to nespadlo. Keď som prišla na pozánčok, počula som, že zomre Urbančok. Jaj, Veru, zomrel, zomrel, vykydol sa, vykydol. My som povedala, ako taký starý, suchý strom sa vykydol. No a čo je už biedná stvora tu teraz? Vidno tu na mňa, aká som už lená. Dobre, tak poďte ďalej, no. Urbán, Urbán, stará hlava, ako ja tu budem sama. No veď to čak už aj roke idú. Od posledku, čo som to bola, už dosť mi rokov pribudlo. To sa už veľmo, ja som vám to už zbadal veľmo, nestoja v rade ti chlapiskovia. Ako, no, voľakodi. Už tako tých potenciálnych takých tých záujemcov nie to, no ešte pán Kmotor by takto boli bývali. Nie váž, ale tam, čo mám po sestre, jú, deten druhý, tak. No ale... Už ale už aj ti nevie ako, no. Lebo raz prišli k nám, a ja im vravím, zapatrošili sa troška, viete? A vravím, tak prinúcujte Kmotrík, no a čo, že už pôjdete na tie lázy sa trepať? Už tak ostali, no. A vravím, Kmotor, táto posteľ je taká dosť úzka, troška sa podajte, podajte. No oni sa podávali, podávali, dole sa potom zjochrili. A celý sa dolomili ako taký jeden had. Jo. Urbán, Urbán, stará hlava, to som ti ja volávala. Predaj osku, kúp si dasku, na tú moju posteľ vočku úzku. No presne to, čo som vravela. Tá posteľ bola taká veľmi úzka, ten Kmotor sa ti otihčia na mňa hnevajú. Ti k nám už viaci sa nezatúľajú. Čo je už nešťastná novica? Ako cez jaro glavica. Každý po nej len stúpa, stúpa, šliapať a opatriť nemá kto. No. Motra. Čo? Urbán, Urbán, hnoj vo dvore, ktože na hoky dať bude? No, no vidíte, no vidíte, ako mi zo samého srdca vravíte, aká ste múdra stvora, keď chcete. A keby som mu bola netúkala do tejto kotrby, nepoviem veľa, hádam aj 3 týždne. Urbán, nožete hnoj, Urbán, nožete hnoj, či nevidíš, kaliký je? Leti z gerba, stará, ty si ma za to nikda nepočúval. A teraz si ti taký vykydnutí, vykydnutí a toho hnoja plní plnučičký dvor. Ja sa hádam, my si zmárniť, lebo čo? Urbán, Urbán, ja. A či sa pamätáš, keď sme to seno zvážali, ja som predok držala a ti si zadok tiskal. No pamätám sa. Tak sa vám na to, ľudia moji, dobre pamätám. A ničo by to bolo, len včera bývalo. A hádam aj 2 roky. A ešte aj teraz, keď si na to pomyslím, keď si na to rozpomeniem, no ja sa vám roztrasiem. Ako taká, taká, taká osika, osika sa roztrasiem. No už sa netraste. No. No vravte ešte dačo. Urbán, Urbán, a keby si mi bol, aspoň tú dieru zatarasí. Ale nie tu, čo sa ľudia nazdajú, ale čo sa cez ňu psi do dvora ťahajú. Jaj, nuž, no dobre vravíte len. Tak to otvorenie myslím tu vyznať. Na zaplátavania dier nebo boh vie aký odborný. Viete, tak
to bolo, no. Aj som si už jeden čas tak ako myslela, on bol najväčší odborník len na pitia pálenky. No. Ale takto aj dopadol. Takto aj dopadol, chlapi. Ja aj veru, raz som si už aj myslela, že troška sa už ako lepší. Mm-hmm. Lebo sa vám tak ako domárav. No reku, počkaj, už je to na najlepšej ceste. Jaj, ale pluhák je dom starý. On mi vám to ukradol, kľúč, čo som mala pálenku skovanú a kľúč som nosila pod fiertuchom. Joj, keď si pomyslím ešte aj dneska, tak ma taká zlosť obíde. Som si myslela, že ma statočne umyslí. A on vám takýto zlodejisko prašivý ožratý. Tak. Neplačen ja, za rukama, za nohama. Jaj, veru, nie, veru, nie. Ale za deň, čo je poti magátkama. Jaj, no čože by bolo? Čože by bolo? Také zdrabčoke, milé zdrabčoke. Taho, do tej hliny. Ešteže čo? Nak nepýta tej chudiny. Jaj, kmotrička moja radosná, radosná, preradosná, nejatrite mi ten žiaľ. Veď nevidíte, keliký ho mám. A ešte sa mi od kelikýho toho žiaľu môže aj to moje srdce otrhnúť. Teraz vás poprosíme čardáš a friško.
sviecku, sinčerina, sinčerina. Ajaj, veď aj len pri milej som bola. A co, zdokonala? Joj, Zeny, sitkie, tam pôjdeme. Oj, Zeny, aký ste. Nuž, bola som jej posvietiť, bo sa jej kacur vysral za kredenec a stvorická nemala lampasíka, no. No ja sa musím napravde, no. No. Aj s vami už dokonala. Naši milí, lebo ste nás vašim príchodom veľmi potešili. Zabavme sa ešte v tomto starom roku. Muzikanti, zahrajte nám veselú doskoku. Prvšak jedzte, pite, každý podľa chuti a svoju milú na každý si vykrúti. Niekedy v svojom srdci cítiš veľkú prázdnotu, vyber si z nás hocikeru, oživí ti samotu. Ba človeku samotnému ťažko je žiť na svete. Zvedaví sme, kerí keru, do tanca si pojmete. Ale najprv jedzte, píte, zatancujte si s nami. A to všetko pekne slušne, vy ste hambu nemali. Vychodí slniečko!
máte? Buď nám dovolíte zostať, alebo sa inak pokonáme. Inak sa pokonáme. Keď inak nedáte, teraz dovolíte. No, to je už druhá reč. Zostaňte! Vyhádzali do mňa polená!